Hotel máme síce zadarmo, ale jedlo nie. Dobre, že si nás nabalila, mamča. No. A z minibaru nič nebrať. Je to pasca. To, čo tu stojí fľaša minerálky, by na domaši stála fľaša borovičky. Vendelín, ale v kúpeľni už uteráky sú. Tak ich odlože, daj tam naše. Nech neplatíme za pranie. Aha. Mamča, a prevleč aj periny. Kto vie, čo za to pýtajú. Jej, pozri, aké šampóniky. A vieš, jak voňajú? Zaberem domov. To čo žuješ? To je z minibaru? Zbláznil si sa, daj to sem. Vypluj to. Okamžite to vypluj. Vypluj to! Nože by tvoj úbožný otec musel predať ľadvinu. Ty, ale aj tak je to riadna náhoda, že je tu aj tvoj najvyšší šéf. To nie je náhoda. Nie? Zamestnanec mesiaca je len prvý krok. Nechápeš? Určite ma chce povýšiť. Vendelín, ale veď to je úžasné. No, rýchlo sa vyštriekaj, mamča. Nenecháme predsa pána riaditeľa čakať. Jasné. Vendelín! Čo je? Pozri sa. To čo je? Zbesnel? Asi vypil šampónik.